Viete, čo všetko sa musí odohrať, aby sa fľaša od nás dostala až k vám? V krátkom videu vám ukážeme, čo všetko musíme urobiť, aby ste si mohli vašu objednávku z nášho e-shopu v pokoji doma prebrať. Potom, ako nákladné auto privezie fľašky zo sklární, musíme ich uložiť do nášho skladu. Sú tu tisíce druhov fľaš, ktoré musia byť prehľadne uložené, aby boli okamžite k dispozícii na predaj. Keď skladník dostane vašu objednávku, musí jednotlivé fľašky pozbierať z ich pozícií. Niekedy pre jednu objednávku nachodí skladník aj stovky metrov. Balenie skla je veľmi citlivá záležitosť. Ak chceme, aby sa k vám fľaše dostali celé, musíme ich zabaliť čo najpedantnejšie. Spoločnosti, ktoré predávajú odolnejší tovar, sú v oveľa väčšej výhode. My musíme byť pri balení vašich fľaš skutočne oveľa opatrnejší. Napríklad taký telefón, ktorý si kúpite niekde v e-shope. Ten iba vložia do obálky, dajú tam faktúru a balenie je hotové. S fľašami je to ale oveľa zložitejšie. Váhu balíkov musíme navyše prispôsobiť tak, aby poplatok za poštovné bol čo najvýhodnejší. Potom je všetko v rukách doručovacej spoločnosti a my musíme dúfať, že sme vaše sklo zabalili dostatočne dobre. Pravidelne od vás dostávame ďakovné listy, v ktorých si pochvaľujete dobre zabalené a včas doručené zásielky od nás. Vaša spokojnosť je pre nás vždy vzácnou odmenou.